Dámy a páni, no nazdarec, vítajte pri ďalšej epizóde tuto nášho Elden Ringu. No a možno sa pýtate, prečo som v tomto holde, že jo, v roundtable holde, sekundu, ja si troška spravím svetlo. Dôvod je jednoduchý. Získali sme Remembrance v minulej epizóde. Porazili sme pána menom, Wild Bow Rider, Commander Gaius, to je on. A ja sa teda idem pozrieť, čo z komandera Gaiusa môžeme získať, ukáž. Heavy Thrusting Sword. What? Strength 21, Dex 11, Strength C, Dex... Kámo, ja som vždycky chcel Heavy Thrusting Swordy, ale všetky Heavy Thrusting Swordy sú robené skoro práve na taký ten ako Dex stránku. Tento je aktuálne robený... No nekecaj. A čo má špecialitku? Spinning Gravity Thrust. OK. Používa gravitačnú silu, rotuje telo, chargeuje dopredu a má follow-up útok. A toto je čo? To je sorcery, to ma nezaujíma. OK, dámy a páni, mi zrá, takže máme novú zbraň. A tieto thrusting swordy sú väčšinou hrozne veľké, akože hrozne dlhé, jo? Čekujte na to, oni sú perfektná zbraň práve proti nepriateľom, ktorých viete ťažko zasiahnuť. No ukáž, poďme ho otestovať, boys. Toto sa mi ľúbi, toto by mohla byť ďalšia skvelá zbraň. Ukáž, dajú sa thrusting swordy používať. Kámo, thrusting swordy sa dajú používať za štítom. Ukáž. Wow, a majú pomerne rýchly útok. Prekvapivo rýchly, raz, dva, tri, štyri. Vietorité kombo, silný útok je. OK, takýto a silný útok pokračovací je. Tá, wow, OK, myslím, že som... Boys, myslím, že som konečne prišiel na zbraň, ktorá pravdepodobne nahradí Siluria 3. Ukáž, aký má špeciálku, špeciálka, tá nás zaujíma, že? Wow, cool. To je charge na hodne veľkú vzdialenosť. OK, boys. Myslím, že sme našli novú obľúbenú zbraň. Ej, tá vyzerá svít úplne. A hodí sa aj tým, jak vyzerá. A tým, jakú má farbu, sa hodí dokonca k mojej zbroji. Pozrite sa na to. Nehovorte, že sa nehodí k mojej zbroji, skoro aké by k nej úplne sedela, hej. Tá istá farba, tá istá taká jako podobná komplexnosť plátová. Ty vogo boys, ja som našiel asi moju novú obľúbenú zbraň, hej. Ukáž. Tak ju vyupgradujeme. Tak ju dáme do late. Používa smithing stony, OK. Takže smithing stony ako sombr, ale normálne. OK, teraz máme 19 a stále je C. Dúfam, že pôjde na B. Jestli pôjde na B, tak budem mega spokojný. Čekaj, ja si budem potrebovať dať nejakú runu. 22 000. Dúfam, že pôjde na B. Jestli pôjde na B, kámo. Come on. Ide na B! What? No nekecaj. 23. 24. A 25 je tu. Tak sa poďme na to pozrieť. A má poškodenie 323, 265. Liuria Spear má... keď sa na to pozrieme, 783 damage. A toto je... 588. Ja, ale toto je ako pure physical, že jo, prakticky. Toto je pure physical. Je toho fyzického má nejakých 600... Nejakých, no skoro 600. Táto má fyzického... Kamaráde, možno sa tá Liuria Spear bude stále lepšia. Jako, nehovorím, táto zbraň je skvelá a je rýchlejšia, rozhodne o mnoho rýchlejšia. Ja ju vyskúšam. Nedá sa nejakým spôsobom modifikovať. Osobne si myslím, že by potrebovala malý boost. Ešte tak 50 damage, možno 100 večka a bola by ideálna. Ale tak či tak ju vyskúšame, hej. No a... Sorryčko, boys. Kde sme skončili? My sme teda preskúmali celú túto oblasť. Celú túto oblasť. Kamo, ja budem musieť ísť sem hore. Ja som práve teoretizoval, že toto tu je práve nejaký boss. Specimen Storehouse.
Já jsem právě teoretizoval, že toto tu je nějaký boss, protože tu jsem zastal Dark Chamber Entrance. A potom teoreticky můžeme jít sem. Já bych šel najradšej prehládat toto, ale víte čo, spravíme to tak, že najprv dorazíme celý Shadowkeep. Takže pojďme se pozrieť, že čo to tu máme. OK, je to boss. Počkať, boss s ukážkou. Ty vole, nehovorte mi, že to bude mesmer. Pretože Commander bol mesmerov najlepší priateľ, že? Mongrel intruder. That TARDIS, it seems. No nazdar. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of life? Jo, je to mesmer. No nekecaj, já jdem fightit proti mesmerovi, jo. My purpose standeth unchanged. Those stripped of the grace of gold shall all meet death. Oh, oh boy! In the embrace of Mesmer's... Tohle Mesmer je cool as fuck. Páči sa mi ten jeho dubbing. Oh, dvojitá rana. Dobré, dobré, to si zapamätám. A to som... Dobré, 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 príjemné. Já jsem si mal dať flašku. Já jsem si mal dať flašku, ty vole. Je flaška in. Máme vůbec protiútoky? Máme, tisícka. A je príliš ďaleko. Ten dal strašné jeby, hej. OK, dobré, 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 hej, ale je zaujímavý. Dobré, dobré, hodí kopy a potom sa mu objaví v ruke. Kámo, kedy končí s tými útokmi, vole? Wow! Wohoho! OK, tomu to musí rolnúť. Kurde, ten je agilný jak hovado. Wow, kamaráde, nejsem si úplně jistý, že tato zbraň bude na jeho dobrá, protože, ale jako asi jo, ale uvidíme. OK, OK, toto je hustý, toto, OK, dobré, takže jak to spravíme? Já si musím flašku a wow a všetky těto věci dať předtím, že jo? Mně se zdálo, že jsem tam nemal ani šancu na velmi protiútoky, že jo? Oh. No tak toto ma bude bavit, kámo, pojďme na to. Hello, mess me. Dobre, to ma pekne odjebe. Pekne zozadu. OK. Toto musím skorej rolnúť. Bum, bum. To ma úplne odpaluje. Aha, pekne. No poď, kamaráde. Toto by som mal rolnúť. To bude grab.
Nepříjemné, ty vole, ty pektá strašné heavy. Tomuto se musím vyhnout. Tomu se musím naučit rolovat tomuto útoku, to bude problém. Tomuto se musím těž vyhnout. To mám vždycky odhodí hrozně. Oh, grabútok. Jesus Christ. Ten velice rád podpaluje, čo? A impaluje. To je hrozně málo, zdá se mi, že je tam hrozně málo. Hrozně málo prostě času na protiútoky, jo? Je tam hrozně málo jako... On robí hrozně dlhé komba, já nevím, že se mi ho podarí vůbec dát dole. Vyskúšame. Vyskúšame. To možno pôjde. Golden Wall. Musím si tam nájsť proste openingy, že jo? Musím si tam proste nájsť nejaké ako otvorenia, kedy budem môcť zaútočiť. Ty vole, toto bude prdel. Toto bude prdel, tento boss fight. A ještě nevím, kedy on končí, jako to kombo a kedy ho nekončí, hej. Bude masaker ještě, ale vyzerá to tak, jako že tě komba má mnoho dlhšie vždycky. Takže... jako uvidíme, no. Uvidíme, uvidíme, ale to pojde, to pojde, jsem si celkom jistý, že se ho naučím. Druhá fáza. A shit. Druhá fáza, boys. OK. A lord devoid of light. Lord, kterému zobrali světlo. Forgive me. Matka, prepáč mi. Oh no. Ha? Proč si vyrval oko, hej? Do prdele, ten ma tak rozjebe teraz, hej. OK. Wilt thou be taken in the jaws? A do prdele. The abyssal serpent, shorn of light. O můj bože, ty vole, on tam má hadou. What the fuck, čo sa robí, hej? OK, grab. Fetoval, hej. On úplně fetoval. Holy shit.
Jesus Christ! To je magor. Holy fuck! OK, budeme muset najprv zmajstrovat prvou fázu, protože druhá fáze je úplně jiný level a mám taký dojem, já si dám něco jiné. Já si dám asi boys, asi si dám, zkusím ten Siluria 3, protože zdá se mi, že mám dost malé poškodeně. OK, druhá fáze bude úplně jiný level, já budem zatím řešit prvou fázu, protože druhá fáze je prostě někde jinde, hej. To jako teď se budem věnovat s majstrem prvou fázu, jo. To má baví. A pod ty zmrt. OK, už jsem ho skoro mal, boys. Jako reálně momentálně ho zabijám nějakých 10 minut, jo? Teraz pozerám na časoměru, 10-12 minut. Takže já si myslím, že zabít ho můžeme jako prakticky na nějaké další dva pokusy. Není to nič hrozné, jo? Ale pravda, že všetci vědí, o čo se já snažím. Bez flašky, to znamená, musí se naučit reálně perfektně blokovat, musí se naučit kedy, moje protiútoky jsou na městě, musí se naučit všetky tyto věci. Takže... Ale tento souboj je skvělý, epický jak svin, kámo, epický jak svin, nebudem klamat, že ne. Dobre, já budem teda držať hubu boj za klasické sústredenie sa a deflektovanie. Here we go! Prvá fáza bez flášky, boys, krása. Teraz ešte tú druhú, baby. Oh, lifeless creature, embrace thine oblivion, as shall I. To pojde. OK, prvú fázu zandávam, pretože tu si pamätám útoky. Tá druhá je troška ako šialenejšia, ale hej. To pojde, bojos. OK, mesmer môže byť dole. 4 flášky mi zostávajú. Mesmer by mohol byť dole, boys. Ale není to super dôležité. Nechám sa zabiť. Budem trénovať. Ale krásne mu to deflektujem. Musím dať tlačítko preč z toho, z útokov. To pôjde, boys, už mohol byť mŕtvý. By the way, zabijám ho cca 15 minút, jo. Zabijam ho cca. Lifeless creature, embrace thine oblivion, as shall I. Oh, no. So close, ale hej, začínam vysledovávať niektoré jeho útoky.
ktoré sa dajú ako docela, docela exploitnúť na to, aby som mu dal damage, jo? Ako je tam hodne veľa openingov, ktoré z prvoradé človek nevidí a potom časom, ako keď to sleduje ten súboj, tak tých openingov tam vidí viacej a viacej a viacej, takže už začínam troška, sledovať, že kde sú veci, ktoré by som ako mohol zlepšiť, kde sú veci, ktoré by som mohol proste, kedy by som mu mohol viacej ubrať, dať jednu, dve rany navyše a tak ďalej a tak ďalej, takže je to tam, je to tam. Hneď tuto zo začiatku, tá prvá explózia je na prvú explóziu bloknúť a druhú rollnúť, že jo? Pretože keď druhú rollnete, môžete dať útok, že jo? O lightless creature, embrace thine oblivion, as shall I. Kámo, som taký kúsok som od toho, aby som ho dal. Len fakt ako pár malých vecí vychytať, nebyť greedy, pár ako malých drobností vychytať a som skoro tam, hej. Som skoro tam, boys. Verím tomu, že padne. Verím tomu, že padne, čo skoro. Dole. Rip mesmer. Get fucked. Mother. America. A curse. Easy money. Mana splashing. Som na ňom by the way 38 minút. 38 minút, mohol som ho dať v 10. minúte čisto na flašky, ale povedal som si ne, chcem sa naučiť jeho aktuálne moveset a má hrozne veľa openingov. Napríklad keď dorobí svoje kombo a ide skočiť cez arénu, tak nerolovať proti nemu, ale smerom k nemu, tým pádom ste bližšie k nemu, že jo. Vždycky keď hadi dokončí útok, tak môžete sekať do hlavy, pretože to je on, že jo. Má tam hrozne veľa openingov v tej druhej časti, že jo, to je úplne skvelé. Jediné, čo som úplne vychytal, je ten jeho super útok, kedy začne šbúchať s mnohými hlavami naraz, ale aj to sa dá podľa mňa vychytať. Ale ty vole, perfektné, perfektné, toto bol jeden z najlepších bossov v celej hre, úplne parádny, perfektný, bavil ma jak svíň a thank you Miyazaki, ďakujem, ďakujem. Tak, dáme si túto runu. A čo sme získali, bojos? Take the power of namesake finger eater, ok, tu máme Remembrance of Impaler. Schovaný bol. Robí spoločnosť originálnemu hriechu. A nenávisti, ktorú nikto nepochoval. Malevolentní tí hadi, ktorí sú v samotnom mesmerovi. Počkať, I'm sorry, very mother plucked. Oh wait.
Oh wait, počkej, já to dočítám. Takže on se zrodil v žebnom existují hadi. On se zrodil s tými hadmi v sebe. Jeho vlastná matka mu vyrvala oko a nahradila ho prostě pečaťou, že jo? Aby tých hadov tak nějak jako zapečatila. Ale aj keď to spravila, tak sa obávala tohto tajomstva a tak svoje dieťa zavrela v tajnosti do reálmu tienov. On tu bol chudák zavretý. No ale Marika není asi najlepšia matka, čo povedal by som? Čo je toto? Bol to Kindling v Mesmerovi Impalerovi. Temná vec, ktorú žrali hadi vnútri jeho. OK. Pre istý máme zapáliť nejaký zapečačujúci strom. Mesmer, rovnako ako jeho mladšia sestra, videli víziu ohňa. Dobre, tak Mesmer je dole, dámy a páni. Mesmer padol. A ja si myslím, že Mesmer bol docela tragický charakter podľa toho, čo počujem. On proste Mariko bol zavretý v tejto krajine, viedol pre ňu križiackú výpravu a potom na ňo nielenže zabudla, ale na schválu to nechávala, aby ho schovala pred svetom, pretože sa za ňo hanbila, že za to, čo mu spravila, za to, čo spravila tejto ríši, že jo. To je ako ďalší život, ktorý totálne zrujnovala. Týpek ako vyzeral docela pohodiak, že mohol byť pokavať, by Marika nebola proste píča. No a tým pádom, dámy a páni, Shadow Keepa dokončená. Jediné, čo nám zostáva, je ísť do tejto poslednej časti. Takže ja by som povedal, že ideme do West Rampartov a ideme čeknúť, čo to tam máme. Okej, toto bol skvelý súboj, toto bol skvelý súboj. Jako troška som sa obával, že to bude súboj, ktorý bude samý bordel a nebudete vedieť ako tie útoky, ale mal krásne, čisté útoky, všetko sa dalo krásne čítať, všetko krásne vyzeralo, že jo. Fakt Mesmer mal úplne... Myslím si, že sú to útoky, ktoré hrozne klamú, jo. Jeho útoky boli také, že... Jestli ich nesledujete a snažíte sa za každú cenu im vyhnúť a nenaučíte sa ich, tak vám príde, že tie útoky sú hrozne chaotické a hrozne random. Ale, jestli náhodou si dáte tú prácu a naozaj ich vysledujete, ak ja som ich vysledoval teraz, tak naozaj ten Mesmer má krásne útoky, kedy je vidieť krásne, čo robí. Má proste určité vzory, ktoré stále robí a bol... Naozaj, toto mi asi najviac pripomenulo Fair Bossa zatiaľ, doteraz. Toto mi skoro najviac pripomenulo ako naozaj fair, dobrého bossa v celom DLCčku. Myslím si, že možno, že toto je u mňa asi najférovejší a najlepší boss zatiaľ v celom DLCčku do tých, ktorých som doteraz ako videl. Mal naozaj ako... Ja neviem, jak to povedať. Čo to do prdele? What the fuck? Prečo na mňa prší láva? What the shit? Okej. OK, tak prej na mňa prší láva z nejakého dôvodu, ja netuším odkiaľ. Ejo, tam vzadu magička. Tam vzadu magička, vidím ju sviňu. On sa z začiatku zdá, že je hrozne chaotický a že tie útoky má náhodné, ale nemá. Naozaj sa dá krásne naučiť. A viete si po chvíli, ako keď o chvíľu študujete, tak už viete presne ako, čo asi príde v ktorej chvíli. Ty vole, to je zmrdovina táto kráva, hej. Môžeš prestať už kástiť, vole. Ja tak rozjebem, keď sa k nej dostanem, hej. Ja počkaj, tu sa dá ísť na torrentov, ja som idiot. To je jediné, čo si zaslúžiš, cica. To je jediné, čo si zaslúžiš, sviňo. Salza a Rain of Fire som dostal. Ďalší super vysoko fejtový ten spell. A dostal som Salza Hood. Tak, Somber Smithing Stone. Dobre, dobre, dobre. Ne, ako musím povedať, že som nadšený z toho, z Mesmera.
Som nadšený, prišlo mi to fakt ako najlepší boss súboj doteraz. A keď človek potom fakt sledoval jeho útoky, tak si v nich vedel nájsť dokonca aj slabinu, kedy zaútočiť aj medzi tými jeho kombami, že jo. Alebo využiť proste určité príležitosti, ktoré z začiatku ani nejsú vidieť. Jako fakt paráda, paráda, jako... Mua, perfektný boss súboj, spokojnosť jak hovado boys. Tak, kde som to teraz? Lost Grace Discovered. Dobre, ja tu čapnem. Ideme sa pozrieť, čo tu máme ďalšie. Wow! Ty vole, jaký džungel! Holy moly, tu to vyzerá... Tu to vyzerá skvelé. Tým mega džungel. Summoning pool. Hej. Ivogo, tuto bude hodne veľa prehľadávania, mám taký dojem. Tam je Ceiling Tower. Okej, tu sú nejakí divočáci. Ooooo. Nejaká cesta inde? Kam vedie do prdele toto? Ooooo. Well, hello there, sir or madam. Musím povedať, že tento Siluja 3, kamaráde, je ako skvelá zbraň. Hlavne špecificky na protiútoky je úplne perfektná. Kam som sa tu ale dostal, hej. Jokli. To som, hej. Ešte jedna. A toho zadného si pripravíme. Okej, tomu až toľko neuberá, koľko by som chcel. Vyzerá tak, že na týchto sú kamene lepšie. Možno, že na nich bude dobrý oheň. Okej, bleeding, jasné. A ďalší bleeding, pohoda. Vole. Kamo, on ma zabil obyčajný tento týpek, pretože som kokot. Pretože som ich skúšal dávať spelmi. Ja som vôbec ty vole. A pretože skúšam iné spely. On ma doslova zabil, pretože skúšam proste iné spely. Pretože doteraz som si v hlave neuvedomil, že fucking najlepší spel v tejto hre je jeden jediný. Zasraný kámen. Doslova není lepšia inkantácia v tejto hre, než hádzať po nepriateľoch kamene. Ja neviem, prečo sa vôbec snažím používať niečo iné. Why? Why? Proste, prešiel som celú hru, už som predtým hral za klerika, alebo za proste inkantácia týpka, že jo. Doslova prechádzam celé DLCčko a doteraz som nenašiel lepšiu inkantáciu než kamen. Proste, kámo, už si musím uvedomiť, už si fakt musím uvedomiť, že je koniec experimentácie, už som to experimentoval, proste From Software nenájde a nevymyslí lepší spel než kameň, okej? Kameň je fucking najlepší spel, kamaráde. Takže ja neviem, prečo sa vôbec snažím používať niečo iné, som fakt úplný kretén. Anyway, ideme znova dole a teraz im to pekne oplatíme. S kameňom. Easy. Tak. Nazdar, kámo. Zhebni, kámo.
Je fakt. Dáme si regen. Dáme si cerule antýry. Zabijeme čokla. A teraz použijeme najefektívnejšiu metódu kúzlenia. Napuloval som doslova celú partu a aj tak ich zavraždím, pretože mám fucking kámen, že? Kto potrebuje niečo iné v tejto hre? Doslova je to spamovateľné, stojí to nič, že jo? Ty nič nevykásiš, pretože ťa ukameňujem, ty debilku. A koniec vám je. Tak jednoduché. Prečo sa vôbec snažiť, že jo, s nejakými bullshitmi? Keď máme kámen. Hidden pad ahead. Ty robíš prdel, ne? Jasné, že si robíš prdel, ty čurák. Tak, dobre, to by sme mali. Vyzerá to tak, že tady to vylezeme. Nejaký výlez je tu, nejaká vetráca šachta. Kde to do prdele som? Bude to nejaký dungeon ešte? Ja dúfam, že áno. No nekecaj, dámy a páni, neviem jak vy, ale ja vidím ďalší Skadutri Blessing na štyroch nohách. Ja vidím štvornový chodiaci Skadutri Blessing, baby. Hello. Škoda, že nemám flašku už. Troška nevýhoda, ale hej, čo už. Hej, blbečku, chceš kámen? No, tu máš jeden, druhý. O, môj bože, ja som opäť zabudol. Ja opäť zabudol, že tento creeper hneď na začiatku dáva. Tu máš. Okay, ja ťa troška pobodám, pretože nemôžem sa ti dostať na druhú stranu, blbečku. Aj role. No jasné, na ďalší Skadutri fragment, why the fuck not? To už bude, vôbec nebudem za chvíľu totálne OP jak keket. Kamu fakt dokoľvek dal tejto hre negatívne hodnotenie za obťažnosť, tak by som mu permanentne na celý život zakázal nainštalovať jakúkoľvek From Software. Normálne zakázal by som mu to instantnej. Každému plačkovi. Hej, kde to som ale? Hello, korytnačky. Mám niečo za tým? Není, není. Ja som teraz... Jo, ja som teraz... Okej. Ooo, tu je toho naskúmanie, ale hodne, hodne veľa. Dobre, tam dole ale nejdem. To vyzerá pomerne sebevražebne. A to je hodne veľká plocha. Počka, tu sa nedá skočiť nejak na druhú stranu, jo? Je tu tak divne nakreslené, ale... Je to tak, no. No to vyzerá skoro, ako keby sa tam na tú druhú stranu malo dať ísť, ale nedá. Bohužel. Bohužel, bohužel. Tak, našli sme aspoň Skadutri fragment. To je fajn. Zabili sme túto Hrochoida. To je tiež fajn. A... Oh. Čo tu robia títo kripli? Odtiaľ som prišiel, čo? Hello, kripli. Kto chce Liurny a mŕtku? Ja... Ty vole, hej. Ne,
normálně atomová bomba, jo. Ty vole, to je fakt atomová bomba, hej, toto keď někomu mrdnete. Zbožujem tu zbraň. Jo. Počkej, nehovorte mi, že tu sa bude skákať. To není dobrý nápad, hej, podľa mňa. Ne, toto v skutku není dobrý nápad. Som si celkom istý, že Memezaki nechcel, aby sme tady to išli. Lebo chcel? Memezaki, ty čurák, počujem a sem. Musíme zaparkovať prdelou von, aby som sa nezjebal. Well, to je slepá ulička, povedal by som. Skill? To teda, hej. OK, vrátim sa sem a pôjdem odtiaľto. Toto podľa všetkého je ako ten výťah dole vedo, len kvôli tomu hrochovi, by som povedal. Takže sa pekne vrátim, káme. Mrskneme si. Skadu 3. Koľko mám už teraz? Ty vole, 17, hej. Tak, ukáž, jak sme na tom. 74% defaultne, hej. Defenzíva, to je strašné. Anyway, dámy a páni, my sa vidíme pri ďalšej epizóde. Vy sa zatiaľ majte krásne. Viete čo, ešte ne. Ešte ne. Ešte ne, ešte ne. Ešte čekneme, čo máme z Mesmera. Jo, poďme čeknúť, čo máme z Mesmera. Hrozne ma to zaujíma. Má tu Dexovú Spear of Impaler a má tu inkantáciu Mesmer Orb, ktorý chce Fate 60, takže ani jedno veľmi pre mňa. Jako môžem toto zobrať, že jo, ale Spíra ma veľmi nezaujíma, príliš Dexová zbraň. Ja mám svoju Spíru a je tu. Tá Mesmera docela rozjebala. My sa uvidíme v ďalšej epizóde, dámy a páni, díky moc za sledovanie tejto tu. Zatiaľ sa majte krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.